Čau diváci, dneska v tomto videu mňa tak napadlo v hlave, že pamätáte si, ak sme nedávno dokončili Backrooms, hej? Tak dneska totiž to bude pokračovanie, bude to part 4, pretože našiel som novú hru, ktorá sa volá MAG, Endless Reality. Čiže som sa rozhodol, že začnem točiť videá v tomto Backrooms. Tento Backrooms nemá žiadny cieľ, môžete ho hrať do nekonečna. A preto som sa tak rozhodol, že urobíme part 1 s mojim bratom, part 2 s mojim kamošom, part 3 ja sám, alebo naopak. Part 1 s mojim bratom, part 2 ja sám, part 3 s mojim kamošom a part 4 môžeme urobiť s mojimi fanúšikmi. Čiže toto je teraz part 1 s MEG a ja som tu spoločne s Dominikom a môžeme sa vrhnúť teda na to. Môžeš sa pripojiť. Ja túto ukážku. OK, sme tu. MEG Base Alpha. Jak som hovoril už na začiatku, táto hra nemá konca, čiže ju môžete hrať do nekonečna a stále nedojdete na koniec. Teda má nejaký koniec. No dobré, to je jedno. Tu, počkáme chvíľu. Tu, dobré. Poďme sem. Domi. Čiže zoznamte sa s mojim bratom, Dominikom. Okay. Ja som predtým mal taký inčí skin, ale teraz mám takýto Rivals. Som najväčší fanúšik môjho brata aj Rivals. Takže tak. Som parádiu. Ale to je jedno. Čiže ideme teraz na to. Dobre, sme tu. Dobre, sme tu. Čiže ja už som to raz hral s Dominikom pre test, bo sme chceli vyskúšať túto hru. Dneska vám ju teda predstavím. Čiže tuto sú questy, objekty. Tuto dáte, že nový segment, čo je asi, neviem. Tu si vyberete, jakú mapu chcete teraz hrať momentálne. Dajme toto. Hracia miestnosť. Tu sa teraz otvoril výťah. Tuto máme nejaký quest. Alebo čo to je? Tu máme informácie o rôznych entitách v Backrooms. Verte mi, že by ste určite nechceli stretnúť tohto sme stretli v bazéne. Teraz. Určite nechcete stretnúť tohto. Ja som prvýkrát hral, tak ja som tohto stretol v nekonečných záhradách. A to fakt verte, že nechcete vyskúšať. A ešte vás zoznámim s obchodom, tuto máte obchod. Môžete si kúpiť rôzne píšťalky, night vision, UV svetla, alebo hodinky a takéto. Ja by som chcel hodinky, len na to nemám prachy a hlavne je to strašne veľká strata času. Nejaké... Mi to ukazovalo onáš. Dobre, takže môžeme ísť. Ináč môžeš... Dobre. Takže... Sadí si na stoličku alebo čo? Na gauč, vybral sa a ideme na to.
zoberte si nejaký popcorn alebo pitie, aby ste si poriadne užili túto zábavu s mojím bratom. A môžeme ísť na to. Ja už som našiel nejaký prvý quest. Dobre, počkaj. Ticho. Takže sme tu v... Kamo, ktorou cestou si išiel? Tu sú 3 rozdielne one. Ja som išiel šmiklavky. Šmiklavky sú všetky, kamo. Vieš čo, ja idem do výťahu? Asi. Je tu vôbec nejaký monštrum? Jak som sa ťa zlakol. A ja som sa ťa zlakol, kamo. Ja som tam normálne videla akoby také bábätko, že také bábätko akoby, čo dáva hore ruky a je také žlté a to si bol ty, vole. Ale čo, to je malý? Toto je jaké malé? No takže čo máme robiť? Tam hore napravo máte quest. Explore the level, locations are marked by blue indicators. To som tu našiel. Čiže máme prehľadať celý tento level a miesta nejaké lokácie sú označené modrou farbou. Alebo nejakým modrým No, bola indikátorom. som jednu našiel. Super. Poď so mnou, lebo To je ďalšie šmiklavky. fakt, tu ich je asi že 90, kam. Ďalšie šmiklavky. Kamo, ja už som sa stratil, robíš srandu. Našiel som indikátor. Ok, tak už zhruba viem, jak vyzerá indikátor. Ďalší. Dokončili sme quest, alebo prečo mi to dalo rank up? No. Ale ešte potrebujem nájsť jeden. Fuj, kamo, ja už som postratený. Yes! Dobre, teleportni ma do výťahu. Ja som stratený. A ja. No tak, super. Fakt výborné. Však. Výborné. My sme sa akože fakt stratili? Počkaj, ja som našiel nejakú špitálku. Kamo, tá hudba, fuj! Ja môžem priniesť, že mi Však buď rád. však som. Našiel som výťah. Ja mu to... Yes! Mission complete! Dobre, objective complete, return to Toto bolo také elevator. ľahké. No, čo? Dokončili sme misiu, takže teraz ideme na misiu číslo 2. Ukážu sa už. Čiže musíme ukázať výsledky. Super, 148. Yes. Výborne na hodinky, ale to teraz nechcem. No. Dáme novú misiu. Run for your life! Run for your life. To je kam... Kamo, vieš čo sa ja obávam? Čo? Že teraz keď dám tento level a prejdeme ho, ten level, tento, Run for your life, že vlastne prejdeme hru. To sa ja obávam. A ja. Ale tak poďme no. No, skúsme. Misia. Máme jednu misiu a to bežať ako svoj život. Čiže ak nepoznáte tento level Run for your life, je to proste level, kde... No však uvidíte. Ty budeš ticho. Ty nahováraš v tomto leveli. Počkaj, Muri! Už ide? Už ide! Tam je.
dobrý nápad preskakovať. Dobre, ne! Kamo, ja furt idem zlou cestou. Ja idem takto. Pomoc. Kam? Okej. Je za nami? Není za nami. Teraz pomyslím. Ja som ho nevidel za nami. Kamo, ja mám že asi 400 tep. Fuj, mne tak buší srdce. Yes! Ježiš, ešte stráme! Kamo, on nám líže pety. Pomoc! Koľko ešte budeme? More! Čo ti peče? No, moje prsty, ja furt držím iba dvojité V, Shift a občas skáčem. Non-stop, moje prsty sú v keli. Uj! Fuj, to čo je za ruky? To prdele. Zdrhaj. Fuj, to čo je za ruky? Kamo! Mne sa úplne trasie obrazovka. To jak som mal vedieť, more? Fuj, ja mám normálne, mne tak buší srdce, že... Kokos. Čo ti peče? Počkaj, potrebujem vedieť, koľko mám vidieť. Fakt? Ukradol si mi to? Koľko mám? Ja mám 500, no, zaokrúhlenie 500 $. Ja si kúpim medic. Ja som si kúpil hodinky. A kamo, tie hodinky sú kolové. Dobre, rezulty, okej. Nový assignment. Nie. Party, vonkajšok alebo parkovacia garáž. Party. Vieš, že ome. Viem. No, ak si ľudia nepamätáte, tak Tam je hrali sme táto garáž. No, toto party sa mi vôbec že nechcelo, tak musíme, no. Musíme party. No, čiže tá garáž, to viete, čo je. Určite aj tú party viete, čo je. A ten vonkajšok sme v tom... ten vonkajšok sme v prvom Backrooms nemali, sa mi zdá. Teda nebol to ten koniec? Neviem, kamo, neviem. Ja mám presne tu medic, keby proste mám... Nemám hodinky. Ticho? Aha. Čo? To si zo mňa robíš. Zdrhaj! Čau. Ty kokos, čo ti peče? Fuj, ty si nechutný. Počkaj, niečo ti ukážem, počkaj. Jak on chodí, on takto chodí. Kamo, Ten žltý takto chodí. kamo, dobre sa ti ríde natriasa, kamo. Je 4,45. Čo chceš, more? Smith? Ty vole. No super.
pomoc. Oni! Fuj, ty si nechutný. Ty si nechutný, jak one. Peter Griffin. On zmizol. Wow! Oni sú dvaja! To si zo mňa robí srandu. Super. Teraz sme tu zaseknutí s nejakým typkom, ktorý vyzerá jak ty vole. Oni sú traja? Hen jak chodia, hen. Ja viem, ale kam oni sú traja? Môžeš vypadnúť? Ty si nechutný. Počkaj. Fuj, stop už, ja tu nechcem byť, kamo. To čo som dostal? To čo mám? To asi bandáž, ne? Mám nejakú bandáž? To som ti dal ja. Dík? Počkaj, ja dám hlavu na okno. Pomôžeš mi? No tak ty si dobrý. Kam on chodí jak nejaká úplná baba. Môžeš prestať, kamo? Kamo, ty je tvoj očko bez Zambanč. Ešte 2 minúty, kamo. Kamo, ja už tu nechcem byť. Fú, ty odporný, oni. Dvojočko. Počkaj, ja budem ukazovať, ja? What the? Počkaj, Nigga. Kam on ma zabije, on ma zabije. vieš, aké ruky? Takéto. On ich má ohnuté, jak on je tyč. Chicken ma pita. Pristaň, sedni si. Kámo, tebe budem ukazovať Elko navždycky. Neukazuj Elko. Vlastne toto. Na čo som si potom ich kupoval tie hodinky, keď to ukazuje aj tu? Asi prečo to, keď nebudú, keď budeme úplne niekde ďalej. Ja aj vlastne všetko. Aj ty urob. Red Dance. Zdá sa mi to, lebo tancujeme takisto. Teraz ktorý som ja? Ha, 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 ha. Dobre,
minúty. Ale Dajme si posledný level, čo taký? Hotel. Dajme si parkovaciu garáž. Ak ste pozerali prvé časti Backrooms, tak viete, že parkovacia garáž bola v prvej časti vonku, neviem z jakého dôvodu, ale teraz by to údajne malo byť, by to mala byť naozajstná garáž, že by to malo byť pod zemou, vo vnútri. Neviem to, čo robíš, bože môj. Neviem to určite, ale... Dobre, ešte tu máte. Však to aj ja. Mám bandaž. Máme Fuj, to čo je? nejaký dom. Poďa! Jaký bezmogony. Čo si myslíš, prcek? Čo? Jak? On ide za mňou, on ide za mňou! Ja som zaspel. Fakt? No, dúfam, že si zo mňa len robíš srandu. Dúfam, že ma tu nebude furt teleportovať na ono. Na to isté miesto. Dobre. Nie, vypadni, kamo, zmizni! Vypadni! Počkaj, Pomoc! on ťa potom chytí a potom vlastne nebude stíhať ťa. Pomoc! Vyťah. Pomoc! Nechaj ma! Nechaj ma, ty príšera! Na hodinky. A teraz zdrhaj. Aha, vlastne, hej. Dobrý nápad, že? Vlastne pravda. Pravdúca. Find and synchronize the music of the red phonograph to the gold one. Nerozumiem vpravo hore tým taskom ani slovo. No tak slovo možno. Prečo to nenávidíš? Čo? Počkaj, pohni sa. Normálne hýbeš, že aký máš potom. A vlastne ja ti nemám. Mám ešte 4 minúty. Ja ti Tak to počkáme. Ja ti viem dať medzi. Nie? Ty sa mi nedaj. A teraz, že kde je tá príšera? Takže ty akože ideš chillovať? Aha! Mám to. Ale čo si? Ale jak? Takže ty akože teraz akože stojíš vo výťahu a hráš akože Brawl Stars, hej? Tak ty si fakt borec. Nemám slovo na teba. Hej, iba jednu hru. Si mi pochám. Dobre. Kamu tu fakticky nič není? Mám ešte 2 minúty. Dokončil som objekt. Dokončil som misiu. Počkaj, ešte ma neteleportni. Ešte sa chcem kúpiť. Dobre, mám. Teleportni ma, kamo, teleportni ma! Díky, zachránil si mi život. Zastavil som.
6. Ukáž, čo ešte také tam máme? Nie! Tu sú oné bazénové miestnosti. Tak to má. Ak sa vám ak sa vám video páčilo, nezabudnite dať like a odber. Napísať dole do komentov, aké ďalšie videá by ste chceli. A vidíme sa u ďalšieho videa. Čus!